Molimpex vás srdečne pozýva na nákup tovaru do vynovených priestorov kúpeľňového štúdia, kde vám ponúka široký sortiment produktov od spoľahlivých výrobcov za nízke ceny. Tovar môžete nakupovať aj cez e-shop, kde si iste vyberiete kúpeľňu podľa vašich predstav. Na vašu návštevu v predajni v Rimavskej Sobote, ale aj na internete vás pozýva riaditeľ spoločnosti inžinier Tibor Molnár s odborným kolektívom predajcov. Spoločnosť Molimpex už 25 rokov úspešne ponúka svoje služby a tovar svojim spokojným zákazníkom.